Bal Záhorákov má bohatú viac ako 40-ročnú históriu. Doteraz sa zabávalo v priestoroch PKO. Organizátori sa pre dlhotrvajúce problémy okolo majetkovo-právnych vzťahov pripravovali aj na to, že tento rok sa ples neuskutoční. Napokon sa však plesalo v starej tržnici. Pred 42 rokmi som založil takú chlapci, dajme sa dokopy, Záhoráci. A začal som, nebudete vieriť, navnadili ma k tomu bratislavskí záhorácki taxikári, že keď Oraváci a tí majú bále, aj my Záhoráci musíme. Počas bohatej histórie mal ples viacero richtárov. Tak prvý bál sme, tam bol richtárom, ktorý Pero Kubrický, predseda družstva MAS, ten bol rok. Potom 3 roky bol národný umelec, akademický maliár Jan Želipský, rodák z Jabloňového. Potom bol 6 rokov národný umelec, sám spevák náš, naša pícha Záhoria, Janko Blaho z Oskavice. Potom bol 20 rokov rodák z Veľkých Levár, šéf-dirigent Slovenskej filharmonii, Vlaco Slovák. To sú vzácne osobnosti, všetko národný umelec. Potom bol 4 roky Cyril Moravčík, my sme ho nazvali, že páte slovenských sedlákov. Richtárskú stoličku si na rok vyskúšal aj novinár Pavol Havlíček zo Šaštína. No a posledných 5 rokov majú Záhoráci richtárku. Bál odštartoval slávnostný nástup Záhoráckej rady Spolku Záhorákov v Bratislave na čele s richtárkou Máriou Kráľovičovou. Národná umelkyňa je už neoddeliteľnou súčasťou akcie. Richtárkou som už 5 rokov, takže mám rada plesy. Mám rada plesy, pretože na svojom prvom plesi som sa zoznámila so svojím mužom. Vo svojom príhovore poznamenala, že stará tržnica odjak živa patrila Záhorákom, keď sa ešte v minulosti v priestoroch obchodovalo s potravinami. Zaspomínala si aj na účinkovanie v televíznych inscenáciách v čase, keď na jej pôde bolo televízne štúdio. Tržnica kedysi už patrila Záhorákom, tak cítim sa tu ako doma. Dokonca tu bolo štúdio televízne, takže niekoľko veľmi dobrých inscenácií sme tu spravili. Pridáme sa to síce nepatrí, ale hádam nám richtárka Záhorákov odpustí, keď pripomenieme, že Mária Kráľovičová sa tohto roku v júni dožije úctihodných 85 rokov. Aj napriek vysokému veku srší energiou a vtipom. Došla sem dom a mojej mame sa prišla chváliť jej kamarátka, tetka Agneša. Na Lojsko, pozývaj si, aké mám pekné nové zuby. A mama sa pýta, no a jaký tringel zdala? Toto. Na co bych mu dáva, že sem mu tam nechala staré zuby. O zábavu naozaj núdza nebola. Hosťom k nej dopomohol aj bohatý kultúrny program. Nechýbala tanečná skupina Stardance z Vysokej Primorave. Po celý večer sa o hudbu k tancu i napočúvanie na striedačku postarali dve skupiny. Tradične univerzálna kapela bratov Zajáčkovcov z Plaveckého štvrtka a razantná dychová hudba Zlaťulka z Podluží na Morave. 41 rokov bol záhorácky ples PKO. To sú dosť veľké problémy boli ku koncu, lebo prenajatím priestoru aj podobne ďalej. V parku kultúry sme mali minulý rok okolo 1000 ľudí. Keď zoberieme jedno, teraz to je okolo 500, jaká je, taká je, ale tí, čo tu sú, sa veľmi dobre bavia. Parket zýval prázdnotou iba počas prestávok. Ľudia sa na plese cítili príjemne. Ja som veľmi spokojná, pretože je to úžasná atmosféra. Hudba hrá veľmi dobre a taká hudba, že dá sa tancovať aj také polky, valčiky, aj niečo také temperamentné, že ja som veľmi spokojná. Dobre, to je celkom. Ja už som to druhý raz, bol som aj minule, ja som Záhorák. Je tu výborné, lebo výborná atmosféra. 100% lepšie ako celý kryštálový bal, lebo není to toľko celebrít a noblesy, ale sú to normálni ľudia, ktorí sa radi bavia, nie? Úžasne, je to krásne. Celková atmosféra výborne sa nám páči, lebo sme neboli ešte na takomto plese a určite, keď budeme zdraví, tak na budúce prídeme tiež. Záhorácky bál dopadol podľa niektorých nad očakávania dobre, i napriek tomu, že na jeho prípravu mali organizátori necelý mesiac. Vo výbornej nálade sa plesalo až do neskorých ranných hodín. Do budúcna si oni i návštevníci želajú jedno – pokračovať, aby sa na Záhorákov nezabudlo. 42. ročník záhoráckého bálu dal bodku za plesovou sezónou v Bratislave. Teraz sa už iba musíme zmieriť so 40-dňovým pôstom. Rasťo Iliev, Televízia Bratislava.